OK, čiže my sme na Bukurešskej ulici teraz a pozrieme si exteriér. Toto je krátka jednosmerná ulica, tuto hneď vedľa máme pizzeriu, rozvoz, dovoz a toto je predmetná budova, v ktorej sa nehnuteľnosť nachádza, Bukurešská 1. Okay. OK, a toto je schodisko. Poďme sa pozrieť na záhradu. Čiže my ideme do záhrady. A teraz vchádzame do spomínanej záhrady vo vnútrobloku. Táto záhrada slúži iba obyvateľom týchto bytových domov. OK, čiže my sme vyšli teraz zo záhrady. A tu máme uzamykateľné dvere do samotnej pivnice. Tamto je hlavný vchod. Poďme sa pozrieť na tú pivnicu, čiže ideme doľava. A je to pivnica číslo 14. A vyzerá si takto. To je na šírku na hrubo 1,5 metra a na dĺžku možno 3,5. Čiže takto to vyzerá. Táto elektrika, tieto rozvody boli pred pár rokmi robené, čiže sú relatívne nové. A klasické visiaci zámok. OK, čiže sme opäť na schodisku, tamto je pred nami hlavný vchod. A my ideme takto hore na 3. poschodie. Tu sú okná do tej záhrady. Čiže sme na 1. Na 2. A ideme ešte jedno poschodie vyššie. A sme tu. 3. poschodie. Tu vchádzame do chodby. Máme skriňu, záchod, nové plastové okná, pračko, baňa. Elektrický ohrievač. Toto vravo máme plynový meter. OK, a prechádzame do tej obývacej časti, spojenej s kuchyňou. Matky, chladnička, mraznička, plynový sporák. Čiže toto je tá
Denná miestnosť. Tu máme plávajúcu podlahu. A to sú pôvodné parkety. Toto je tá spálňa. Čo sa týka zariadenia bytu, všetko, čo na tomto videu vidno, tu ostáva. Dokonca aj tento televízor. Čiže kupujúci si kupuje byt presne v tom stave, ako mu na tomto videu vidno, okrem samozrejme tých drobných vecí, ako sú knihy. OK. Budem sa povedať, aký je výhľad z okna. Toto je tá záhrada, na ktorej sme boli. Čiže sme orientovaní všetkými oknami do tohto tichého dvora. Okno je dvojité plastové. Skriňa. Tu sú tie osobné veci, ktoré zmiznú, ale skriňa ostane. Čiže toto je predmetný byt.